Prístroj, ktorý môže zachrániť život, má po novom k dispozícii mestská polícia, keď získala plne automatizovaný externý defibrilátor. Slúži na záchranu života pri zlyhaní srdca. Ide o plne automatický defibrilátor AEDG-5, ktorý má nápovedu v slovenskom jazyku, čiže presne naviguje, čo má robiť. Začnite odhalením pacientovej hrude. Nalepí elektródy. Prístroj si spraví analýzu rytmu, vyhodnotí, či je potrebný výboj. Ak je potrebný výboj, tak prístroj podá výboj. A potom nasleduje vlastne 30 kompresí, 2 vdychy, až pokým nepríde rýchla záchranná služba. Je to podľa mňa veľmi potrebná vec, nakoľko srdcovo-ciévne choroby v 21. storočí vlastne tvoria číslo 1 v chorobách obyvateľov ľudstva. Prístroj takisto dokáže detekovať operovaný kardiostimulátor a prispôsobí výboj, aby neprišlo k jeho zničeniu. Tým, že je plne automatizovaný, výrazne uľahčuje prácu v teréne. Čo sa týka batérie, ak by sa batéria vybila na 0%, tak máte garantovaných ešte 10 výbojov, čiže môžete zachraňovať, nemusí tam nastať nejaký stres, že prístroj nie je použiteľný. Súčasťou odovzdania prístroja bolo aj odborné zaškolenie mestských policajtov na jeho použitie zástupcom dodávateľskej firmy. Príslušníci sú veľakrát najbližšie k oznamu o náhlej nevoľnosti alebo nejakom prípade zlyhávania životných funkcií. Preto budeme radi, keď budeme môcť v prípade potreby zasiahnuť a pomôcť tomu človekovi vlastne vrátiť sa do života. Defibrilátor bude stále v služobnom vozidle mestskej polície, takže bude stále k dispozícii. Mestská polícia už zaregistrovala defibrilátor oficiálne na operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Prístroj v hodnote 2000 eur venoval mestskej polícii darca, ktorý si neprial byť menovaný.